Hercules. Jesse. Ňufinko, poď sem, ja mám pre teba mrkvičku. Poď sem, poď. Ale Will. Jesse. Pavo, nevidel si nikde Herkulesa? Mi zdrhol po raňakách. Ja som to nebol. Čo si nebol? No, sú ľudia, čo topia mačky a zabíjajú králikov do perkeltu, ale to ja nie. Prosím? No, som v tom nevinne. Hej, tak netreb. A poďme pomôcť nájsť Herkulesa, áno? No, počkaj, vlastne jedného Herkula som dnes videl. A kde? Keď som si obliekal trenírky. Čau. Herkules! Dušan? No? Takto. Ten exot z tohoto domu vypadne. Buď on, alebo ja. Je ti to jasné? OK, ale ako povieš. Tak, to som ráda, že si rozumieme. Herkules! Vylez!